Humar. Prečo som si založil tento kanál? Je to z jednoduchého dôvodu. Mám rád dobrodružstvo a strašne rád by som sa podelil o zážitky aj s inými ľuďmi. Aký obsah tu budem tvoriť? Predovšetkým to bude cyklistika, keďže sa jej snažím vedomať profesionálne na slovenskej úrovni. Budem jazdiť rôzne výjazdy, videá z tréningov, možno aj závody. Potom to bude turistika, kde budem zdolávať rôzne hory, budeme chodívať do lesa, do prírody. Potom lozenie, budem lozievať na stromy, na mosty, možno aj na nejaké komíny. Uvidím. Nechcem robiť nič nezákonné. A v neposlednom rade to bude urbex, objavovanie starých opustených miest. Videá budú hlavne o zážitku, budem sa vás snažiť uviesť do deja, aby ste cítili to, čo ja cítim, aj adrenalín. A pokiaľ vás tento typ obsahu baví, tak budem rád, pokiaľ zazdieľate tento kanál medzi priateľov, rodinu, blízkych. Poprípade dajte like na tento video a nezabudnite hodiť o odber. Takže Humar je vonku a vy mu buďte so mnou. Čaute.